krížovú a Rive du Paris. So 17-kou nám štartuje Samuel Matejka a Zanzibar, jazycký oddiel Martin Záturčie. Vypraví sa Michelle Matušovičová z Irel. Za nimi Korziola, Dorotka, Korida a Karmel. Pripomínam, že na vonkajšom oprasovisku maximálne 5 koní. Takže Boniem Jingle nám oznámil, že mali sme ďalšiu nulu a nie takú hociakú. Odchýlka 0,54. Priebežne znamená druhé miesto.